Tu redakcia televíznych novín. Colné orgány pristúpili k tomu, že ak budú na hraniciach veľké návaly cestujúcich, nebudú pečiatkovať colné a devízové vyhlásenia, aby skrátili čakanie na minimum. Určité opatrenia urobili aj pasové orgány, preto v štúdiu vítam nadporučíka doktora Ľubomíra Gregorku, náčelníka pasového oddelenia z odboru pasov z Bratislavy a Západoslovenského kraja. Na úvod by sme si mohli povedať, ako môže československý občan vycestovať. Československý občan, aby mohol vycestovať do zahraničia, musí mať v prvom rade platný cestovný doklad. Tu treba rozlišovať, či sa jedná o socialistické štáty alebo do kapitalistickej cudziny a Jugoslávie. Do socialistických štátov môže vycestovať jak na československý cestovný pas, tak aj na prílohu k občanskému preukazu, prípadne deti do 15 rokov pri organizovaných zájazdoch môžu vycestovať na súpisku. Do kapitalistickej cudziny a Jugoslávie musí mať občan výjazdnú doložku k cestovnému pasu. Nové úpravy, ktoré ste prijali, sa týkajú aj pozvania. Tak teda, kto mi môže poslať pozvanie a čo musí všetko obsahovať? Podľa novej úpravy môže pozvanie poslať už hociktorá osoba, nie je tu na obmedzené príbuzenským vzťahom. To znamená, že i priateľ priateľovi alebo podobne. My řekneme, my prostě zavřeme Havla. Já si myslím, že by to ničemu neprospělo. Můj názor je, pokud se nebude dopouštět vážných nějakých jasných přečinů, prostě druhá věc je, jestli ho někam pustíme, nikdo takový slib nedal, pan Genšro to požádal a my jsme to vyslekli. No a nechali bez odpovědi. Řekli jsme, zvážíme. No, co se budeme o takové věci tam hádat? To je naše záležitost nakonec, jestli to uděláme nebo neuděláme. No jasný, že ho tam nepustíme. Môže pozvať osoba v zahraničí treba z dvoch priateľov na jednom pozvaní? Mohla by ich pozvať, ale je tu na podmienka tá, že obidve osoby museli žiť v tom istom mieste trvalého bydliska. Lebo pri vybavovaní cestovných dokladov, kde teda pri vybavovaní výjazdnej doložky, kde potrebuje teda pozvanie, by nemohla druhá osoba ho predložiť. Ten Dubček vedle toho chodí, nebo snaží se chodit po tom světě. Taky jsme pod těžkou kritikou. Chtěli do Itálie po druhý. Nepustili jsme. Chtěli do Španělska teď. Nepustili. Samozřejmě chodí velvyslanci, píšou předsedové vlád, předsedové stran, píše tady předseda internacionály, ten Brandt, Willy Brandt a tak dál. Všichni intervenujou. Citujem z listu nášho diváka, ktorý nechce byť menovaný. Prišiel som na hraničný priechod, odovzdal som pás kontrolórovi, ten mi ho otvoril takýmto spôsobom, tu sa pás pretrhol a povedal mi, že nemôžem vycestovať. Čo v takýchto prípadoch? To sa stávalo pri minulých pásoch, takých tých bledozelených. V súčasnej dobe tieto pasy sú elastické, nemalo by sa to stať. Cestoval som do NSR, mal som víza do Rakúska, pasové orgány ma nepustili cez priechod Bergu a poslali ma do Rozvadova. Tu na občan musí žiadať aj o udelenie, teda pripísanie štátu Rakúska na výjazdnú doložku. Ak to je na devízový prísľub, nie sú nejaké problémy s tým. Ak cestuje na pozvanie, musí pozývajúca osoba ho pozvať aj do Rakúska a NSR. Ako je to v prípade, že chcem cestovať do Rakúska cez Maďarsko? Ak chceme cestovať do Rakúska cez Maďarsko, musíme ísť na príslušný útvar pasov a víz a požiadať o toto, aby nám to bolo zapísané do výjazdnej doložky. Vyskytne sa mi na ceste neočakávaná záležitosť. Čo mám robiť? V tomto prípade treba ísť na náš zastupiteľský úrad, kde musí každá osoba sa dostaviť a oznámiť, teda prečo nemôže vycestovať späť do republiky. Tu zastupiteľský úrad môže predĺžiť výjazdnú doložku až o 30 dní. Na záver ešte jedna otázka. Ako často môžem z Československa vycestovať do roka do kapitalistických krajín? Spravidla jedenkrát v roku v rámci dovolenej na zotavenú. No ale môže vycestovať občan i viackrát, keď sa zmestí do tej dovolenky, respektívne keď zamestnávateľ mu dá neplatené voľno, môže vycestovať aj pri neplatenom udelení toho neplateného voľna. Ďakujem vám za návštevu v štúdiu, za informácie a vám, vážení televízni diváci, za pozornosť. Dovidenia pri našich ďalších spravodajských reláciách. Hopsa, ra, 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 hopsa, sa, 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 hopsa, ra, hopsa, sa, už je koniec. Hopsa, ra, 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 hopsa, sa, sa, sa.
koniec.